Čaute ľudia, ja som Ace Kisuce a vítam vás u ďalšieho servisného videa a toto je motorka známeho z rodiny a ideme, motorku som bol ja obzerať s ním, mal proste daný budget, motorku som bol obzrieť s ním, bol som sa na nej aj odviezť, ešte bola síce zima, ale dalo sa. Motorka kompletne funguje, má nedostatky, má dosť nedostatkov. Taktiež predávajúci to predával ako EXC a predával to ako nejakú 2006 alebo 2007, už si nepamätám, ale je to hneď po príchode na miesto som zistil, že to je staršia motorka a že to nie je EXC. Je to vlastne SX 125. Rátali sme tak rok 2425, ale je to rok 2002, aj podľa strmeňov. Ešte 2003 by to mohla byť, ale podľa strmeňov a nejakých tých napríklad plastov a nejakých vecí je to 2002. Lebo sa mi zdá, že 2003 už mala tie špicaté plasty, ale však to sa dá zameniť, to nie je taký problém. Len 2003 už mala zadný blatník aj s bočnými tabuľkami v kope a 2002 to mala ešte oddelené aj iný filterbox. Inak pasuje všetko. No a čo sa ide na motorke robiť? Motorka mala nejakých 50 motohodín s tým, že som povedal, sme sa aj endoskopom pozerali dovnútra, do valčeka cez výfuk, že keď tak nech najazdí 10 motohodín a nech mi to privezie, že by sme to pre istotu pozreli, lebo v dnešnej dobe sa moc nedá veriť niektorým predávajúcim a ešte keď si navymýšľal veci a keď som sa ho opýtal niečo, či to bolo menené, tak mi to povedal v angličtine, že to a to menil a ja taký, ale napríklad hovoril, že menil prírubu karburátora, tá je vymenená, je nová, ale povedal mi úplne niečo iné, že vymenil a ja taký, ale počuj, to není tá príruba, to je vec z TPIčka, sa mi zdá, to bola z TPIčka alebo TPIčka, ja taký, ale to je karburátor proste. Buď mi povedz, čo tam bolo menené, alebo mi nehovor nič. Ale potom sme sa nejako dohodli, motorka sa kúpila, chalanisko je spokojný, urobil 60 motohodín, na motorke už nejazdil, nejaký mesiac, dva možno. Takže ideme sa pozrieť na piestik, ideme si teda zhodiť válec, hlavičku, válec, pozrieť sa na piestik. Ide tak divoko spojka, takže ideme si zhodiť celý spojkový kryt z dôvodu, že tuto sa rado vysype ložisko a rozbije toto vnútro. Už jeden tento celý karter zháňam na jednu motorku, takže nechcem, až sa stane to isté. Takisto deska ze spodu trošku tak pretekieva, trošku olej aj voda, takže ešte aj spojku si rozoberieme. Čo budem merať lamely, už cez víčko je vidno, že ten spojkový koš už má dobré časy za sebou, ale pokiaľ to teraz funguje, tak ešte by som to nehal tak, ako to je. A dajme tomu do budúcna by sa to spravilo, že by sa spravil celý motorček. Ďalej je vytečený zadný tlmič, treba zrepasovať zadný tlmič. Tečú predné tlmiče, treba zrobiť predné tlmiče. Chce tu precuť gumičku, lebo tá už je taká, chalanisko, čo to predával, povedal, že to je nová pneumatika. A nová pneumatika vyzerá nejako takto a nie takto. Takže tá sa pôjde vymeniť. Platničky sú dobré. Jedine čo, tak reťazovka sa dá nová. Ďalej sa urobí ultrazvuk karbecu, lebo preteky prechcáva proste ten karbec už. A urobí sa taká kompletná kontrola, jak budú ložiska v krku voľné alebo niečo, až to je na poriadok, lebo chalanisko je mladý, nerozumí sa tomu tak a radšej nech to je bezpečné pre ňoho, ako keby sa mal niekde dolámať na tom. Tak, ideme si rozobrať najprv ten valček,
potom si zhodíme bok a keď budem mať fyzicky diely na motor, tak potom sa bude robiť zvyšok. Lebo mám teraz taký problém s miestom, proste musí sa mi uvoľniť nejaké miesta, stania, tak nechcem rozoberať, že zhodím tlmič aj zadný tlmič aj predné tlmiče a potom nebudem môcť s motorkou hýbať, tak si rozoberiem toto. Na zadný, na predné tlmiče si objednám veci, takisto si gumu objednám, reťazovku, všetko a potom keď bude na motor veci, tak sa len zhodia tlmiče, zanesú sa na repas vlastne kolegovi a ja môžem vlastne pracovať na všetkom ostatnom. Takže ideme do toho.
zdar ľudia, takže sme tu o pár mesiacov neskôr. Neviem, čo som z tejto motorky točil, alebo netočil, alebo fotil, alebo nefotil, lebo som mal doma niečo a nejako som to potreboval len zložiť, aby to fungovalo a aby to hlavne bolo všetko tak, ako to má byť urobené, lebo tu bolo vlastne všetko, čo som robil, bolo zle urobené, keď by som to tak povedal, čo sa týka motora a výfuku, tak som fakt, že nemal náladu fotiť všetko podrobne alebo natáčať. Proste toto je také zhrnutie, čo sa tu robilo, čo sa tu nerobilo a čo sa možno bude robiť časom, ale to je všetko na strane zákazníka, z tejto strany vlastne známeho, z rodiny. Vlastne v prvom videu sme sa bavili, že to je KTM SX 125, kupované to bolo, že to je 2006 alebo 2007 ročník, ale je to 2002. S tým, že tam trebalo urobiť nejaký servis, vymeniť piestík, spojka tam blbla, škubala, tam som vám dal, alebo tu vám to prestrihnem, takto vyzeral kôš vonkajší, s tým, že vnútorný bol v poriadku, až na závity boli úplne vyškubané závity a určite rekolky tam dávať nebudem, takže som objednal aj vnútorný kôš a ešte tam bol taký tuning jeden spravený, že bol vlastne zo spoda ten kôš zbrúsený, keďže ten vonkajší kôš bol poškodený natoľko, že tá lamela tam 0,5 cm behala hore dolu, tak normálne zodralo tie lamely do oblúčika z každej strany tak 2 mm, takže to bol brutál a tým, že to tam takto chodilo, tak niekto len pribrusil ten vnútorný kôž, vypodložil pružiny a založil to tam, že však to na predaj asi to bude dobré, alebo sa na tém aj vozeli, neviem. No takže je komplet celá spojka vymenená, čo sa týka vonkajší kôž, vnútorný kôž, pružinky, aj lamely, plechy tam ostávali, lebo boli dobré. Dokonca aj tie staré lamely boli dobré, on dosika tam musel meniť spojkovú sadu, len vlastne tým, že bol ten kôž vydratý, tak to zničilo celé tie lamely. Ďalej sa tu menila ložisko na odstredivke priveri, vnútorné v bloku aj vonkajšie, tuto čo je v kartríku, v tomto vonkajšom. Pridávala sa tu matica aj s podložkou, lebo to tu chýbalo, zrepasovala sa vodná pumpa, zohnal som nakopávačku, ešte ju chcem obrusiť, uvidím, či to pôjde. Zohnala sa nakopovačka, lebo tam volal vlastne z nejakej Číny a ničilo to tie zúbky a preskakovalo to, tak sa tu dala síce staršia, ale hlavne, že je. Spravil sa komplet zadný tlmič, ktorý tiekol, aj bol vytečený, vymenila sa vata v koncovke, vypalilo sa koleno a urobil sa tu úchyt na koleno, lebo tam nebol. Spravili sa predné tlmiče, lebo tie úplne chcali a vnútro bolo rozletené. Len jediný problém, čo je, tak horné nastavovače sa už nedajú nastavovať, proste sú už vysypané, tak keďže sa to dá opraviť, ale stalo by to veľa peňazí, tak sa to nehalo tak. Ďalej sa tu vymenil piestík, ktorý nemal určite iba 60 motohodín, ten musel mať tak minimálne 120. Vymenil sa tam piestík, z Ačka to skočilo do Cčka, tuším do Cčka a bol tam pies, nejaký AliExpressový piestík, teraz sa tam dal pekne Vertex dvojkružko, tak ako tam má byť. Vymenila sa sviečka, spravila sa prívera tak ako má byť, lebo boli ľava a pravá príverka, tá bočná, boli zamenené a vlastne
bočné priverky boli otvorené pri voľnobežných otačkách, vlastne aj teraz by boli otvorené a klapka bola zavretá a keď sa otvorila privera, tak klapka stredová sa otvorila a tie bočné sa zatvorili. Takže tá motorka nemala výkon ani priebeh výkonu tak, ako mala mať. Teraz už to je tak urobené, ako to má byť, že vlastne sa otvára ľava, práva aj stred pekne tak, ako má byť. To by bolo z tejto strany. Taktiež sa tu vlastne dala nová gumka, lebo tá stará bola už taká motardová. Ďalej sa tu urobila reťazovka a zvolil sa vlastne počet 13:52. Viem, bude to dopomala, fest dopomala, ale o to nám aj išlo, lebo chalanisko sa vozí väčšinu v takých kopcoch a potrebuje tam vlastne, keďže je začiatočník, tak potrebuje teraz sa naučiť s tým pracovať a keď už bude vedieť pracovať, tak sa tam dá normálne 50 alebo 48, alebo sa uvidí. Ale na sezónu a pol pri jeho jazdení je reťazovka vystaraná. Platničky tam ostali ešte staré, ešte sú dobré. Vymenilo sa toto vodítko, vymenilo sa spodné vodítko, vymenila sa radička, lebo tá bola úplne voľná, táto pekne drží. Dal sa tu filtrík, toto sa vyspravilo, nalepilo nazad. Zrepasoval sa kompletne karburátor, aj stredové tesnenie, aj spodok. Vymenil som tam trysku, bola tam strašne veľká tryska, sa mi zdá 186 alebo 188 alebo tak nejako, skoro 190, tak som tam dal 182, lebo som 180 nemal a ide to teraz lepšie, aj na voľnobehu, aj celkovo to ide lepšie. Ďalej, čo sa tu robilo, nerobilo. Chalanisko tu chcel svetlo, tak sa tam dorobilo svetlo na DeWalt batériu. Tak to svieti. Dorobilo sa tu svetlo na DeWalt batériu, klasicky cez ten adapter, však fotky uvidíte. Takto klasicky na vypínač, on off. Premazal som lánko, až funguje pekne. Vymenila sa páčka prednej brzdy, pretože tu bola taká tá lamacia a bola hrozná. Teraz tu budem mať pekne cit na to. Vymenila sa páčka spojková páčka, lebo tá bola zase rozbitá tu na tom a zle sa to nastavovalo a vlastne nebol tam cit. A akurát sa mi ľúbi, ako ľahučko ide tá spojka. A zrepasovala sa magura, piestík vnútro komplet, lebo to tieklo. A pridali sa tu blastriky, lebo on tu mal také tie lapače much a furt sa mu to lámalo, tak som mu objednal normálne takéto tie hliníkové. A čo by tu chcelo ešte časom spraviť? Chcelo by vymeniť ložiska v kývke, spodné PDS, horné PDS, v krku riadenia ložiska, ale ešte nemajú voľu, ale rátam, že do konca sezóny budú mať voľu. Takisto rátam tú kývku aj PDS. Ložiska v kolesách by chcelo časom urobiť, zadok je dobrý, predok je taký, je tam trošku vôľa, ale nie je to nič hrozné. Videl som už aj horšie, alebo jazdil som už na horších, keď som nemal v zásobe ložiska. Čo by tu chcelo ešte vlastne skontrolovať, tak je stred motora, vlastne ložiska, kľúkovka, toto, ale motorček ide krásne. Tak uvidíme, ak bude radiť a všetko tak ako má, tak ešte dáme jeden piestík a potom sa urobí spodok. A motorka prekvapivo krásne
motorka krásne štartuje na prvý kop, z čoho som najviac nadšený, lebo chalanisko až to môže hoci kde v kopci nakopnúť, keď mu to zdochne náhodou. A hlavne bol som sa na nej previesť a ten pocit z tej jazdy je brutálny oproti tomu, keď sme to kupovali a bol som sa na tom odviesť, tak to bola trestná lavica alebo trestná motorka, na ktorej sa vôbec nedalo pekne odviesť, ale teraz to už to je pekné s väzeničkou, hlavne tá spojka, neškúbe to, pekne plynulo to, sa to rozbehne, tlmiče, nie je to vychcaté, uhúpané, pekne to je tak, ako to má byť. Riadenie pritiaľ som trošku klemy, lebo vlastne boli povolené. Som si myslel, že budú zlé ložiska, ale boli povolené, tak som ich pritiahnul. Aj to je dobré. Tak no. Dobre, tak videjko má 11 minút, neviem čo som točil, netočil, fotil, nefotil. Dám vám to tu. A to je asi tak všetko. No. Pokiaľ chcete ďalšie video zo servisu, tak zanechajte like, nejaký komentárik, po prípade, ak vás niečo zaujíma, tak aj to mi tam môžete napísať. Ak ma nepoznáte, budem rád za každý subscribe a určite navštívte dolu v popise môj Instagram alebo Facebook, kde dávam fotky aj zo závodov, so svojou motorkou. Tak sa uvidíme v ďalšom nejakom videjku, tak čus.